Novú Multistradu, ako aj všetky revolučné novinky, ktoré so sebou prináša, sme si už predstavili na tomto videu, ktoré máte nalinkované na obrazovke. A rovnako ďalšie podrobnosti nájdete aj v článku na motorride.sk, ktorý máte nalinkovaný pod videom. A aká bola jazda na novej Multistrade? Wow, tak práve mám za sebou prvých niekoľko kilometrov na novej Multistrade V4 a musím hneď povedať, čo je veľmi badateľné, že je to oveľa mekšia a taká podajnejšia motorka než akákoľvek Multistrada predtým. Je to oveľa taká enduroidnejšia a akoby vláčnejšia motorka, určená skôr na horšie cesty a také pohodlné a rýchle plávanie krajinou, by som povedal, doslova. Je to, ona tú cestu tak hltá a tak vám nedáva vedieť o tom, že čo je pod vami, že si myslíte, že idete na nejakom akoby vzduchovom vznášadle, alebo ako keby ste levitovali, alebo niečo podobné. Nemôžem si sa ubraniť pocitu, že hlavnou inšpiráciou pre vznik tejto Multistrady bolo GS-ko. Ten odklon od cesty smerom k takej všestrannosti alebo k takému enduru je tam až extrémne badateľný. Ale to neberte ako kritiku, to je proste konkurencia, je hlavný motivátor na posun niekam inám. Adaptívny tempomat som vyskúšal tiež, funguje veľmi dobre, možno až príliš blízko púšťa k tomu autu predtým, je to zvláštne nechať za seba, namiesto seba brzdiť motorku. Zažil som to vlastne prvýkrát. Funguje to veľmi podobne ako v autách, takisto aj ten varovný systém na upozornenie na prekážku pred vami. A ten dokonca upozorňuje aj pri jazde cik-sak, keď idete viacerí motorkári, tak vás to proste v tom zrkadle upozorňuje. No ale inak zážitok veľký. Multistrada je taká optimálna rýchlosť, na presun je okolo 160 až 180, ona naozaj tie cesty hltá proste ako jednohúbky, to ona si veľmi užíva. Ale proste aj v tom najtvrdšom režime sport a najnaloženejší podvozok, aj vtedy je oveľa mekšia než boli Multistrady predtým. Takže každopádne cestovateľ par excellence aj pre dvoch, hyperrýchle cestovanie, naozaj ona hltá zrýchlenia a všetky tieto diaľnice, proste pre ňu je diaľnica ako keby už málo, hej, aj človek aj na diaľnici sa cíti na Multistrade obmedzený, proste 130 to je málo, no, takže jedine do Nemecka alebo mať nekonečne dobré konexie.